Dobrý deň, ja vás vítam v poslednom dni tohto roku 2025, ktorý bol pre nás všetkých veľmi silný, transformačný, plný zmien, krás, síce bolestivých niekedy, ale veľmi užitočných a prospešných, aby sme v tom ďalšom budúcom roku v ohnivom koni boli pripravení na plnenie vlastných snov. Ja som si dnes pripravila pre vás veľmi krátky rituál, ale veľmi užitočný rituál. A ten sa týka odhodenia starých vecí. Preto sa momentálne teraz nachádzame pri krbe, aby sme spálili to, čo nás už nemá sprevádzať v ďalšom roku. Takže pripravte si papier a pero a poďte si napísať, čoho všetkého sa zbavujete, kým už nechcete byť v budúcom roku. A druhý papier bude o tom, aby ste poďakovali za to, čo vám rok 2025 dal. Môže to byť čokoľvek, možno vás naučil byť šťastnejší, úprimnejší, otvorenejší, aj keď to bolo veľakrát zúfalé, bolestivé, ale veľmi potrebné pre vás vnútorný rozvoj a vnútorný rast. Čo to znamená? Znamená to, že si možno teraz oveľa viacej rozumiete s vašim manželom, s vašimi deťmi, že už dokážete byť oveľa viacej otvorenejší, úprimnejší. Jak ja hovorím, že skutoční sami sebou. Stali ste sa skutočným ja. Tým, kým ste a na nič sa nehráte. Ste tu bez masiek a proste otvárate, ukazujete svoju zraniteľnosť, ale aj vnútornú silu. Takže takú tú žiaru, takú, jak sa vraví, že vnútorná esencia tela. Takže poďte si napísať, čoho sa zbavujete, čomu ďakujete za rok 2025 a potom si toto video opäť pustíte, aby ste mohli pokračovať. Takže ja už to mám spísané a idem to spáliť. Pripravila som si v našom krbe bylinky, takže ak máte nejaké bylinky, ktoré darujete elementu ohňu, môžu to byť bylinky, ktoré napríklad ste zozbierali tento rok a viete, že už ich nevyužijete, lebo už máte nazbierané ďalšie, napríklad ako ja. Tak som si tu spravila také hniezdo bylinkové a teraz vlastne v ňom spálim toho, čoho sa zbavujem a to, za čo ďakujem v roku 2025. Takže ďakujem ti rok 2025 za pochopenie samej seba, za všetko, čo som si prešla, čím som si prešla a ďakujem aj vám, moji milí klienti, ľudia, ktorí ste sa rozhodli zmeniť, ktorí ste sa rozhodli byť sami sebou. Aby ste boli zdravší, aby ste boli šťastnejší. Ďakujem. Takže idem na to. A môžete potom počas toho pálenia aj poďakovať ohňu za to, že vás toho zbavuje. Za to všetko mu poďakujte. Môžete si aj tie bylinky potom spáliť, zapáliť a takto vlastne do toho hniezda položiť. Poďakujte aj bylinkám a ja už zatvorím krb. Ďakujem. Nech sa to realizuje. Tak. A už to je hotové. Ja vám prajem krásneho Silvestra, užívajte ho v zdraví a nezabudnite vnútorne poďakovať sami sebe za to, že ste si dovolili myslieť aj na seba. Pretože nič a nik nestojí za to, aby ste na seba zabudli. Majte sa krásne a vidíme sa v roku 2026. Majte sa. Namaste.